Exoskeleton už samozrejme nie je žiadna novinka, ale jeho používanie je mimoriadne intuitívne. Ovládanie hneď na prste, háčik, vedenie pre uchytenie náradia cez dva klipy. Máme tu TE 1000, ktorú si môžem teraz pustiť kľudne aj na zem. Pohodičke a nemusím sa namáhať. Zdvihnem si ju zo zeme pomocou Nuron akumulátora a exáča. TE 1000 teraz držím absolútne s ľahkosťou iba jednou rukou. Máme tu dva režimy, automatika, ktorá reguluje výkon na základe zaťaženia. Režim plného výkonu triešti betón, jedna radosť. A teraz automatika. Môžeš kľudne pracovať aj okolo inžinierských sietí, elektrika alebo voda, kúrenie. Proste s ňou môžeš pracovať až s takouto jednotkou. Kúsok po kúsočku.